V rámci spoznávania okresov vám dnes predstavujeme ten trenčiansky. Redaktorka Dominika Kusa sa naň pozrie z výšky z unikátnej protipožiarnej veže. Nachádzame sa nedaleko Trenčína v lokalite Horné Orechové, kde vznikla nová oddychová zóna s vyhliadkovou vežou. Priblíži nám ju jej správca Igor Boledovič. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak, oddychová zóna je vzdialená od Trenčína zhruba 4 km. Dostanú sa ľudia k tej veži autom alebo musia odparkovať pri bufete a potom ísť peši? Pri bufet je normálne príchod autom. Za ňou je dopravná značka zákaz jazdu všetkým motorovým vozidlám. Odtiaľ je to pre ľudí peši, je to zhruba asi cesta tam 3,5 km, cesta naspäť 3,5, takže 7 km. K veži Ibovka prejdete peknou prechádzkou. Je to tu zariadené tak, že v prípade, že tí ľudia, ktorí sem prídu a majú v aute niekoho cez 70-80 ročného, samozrejme invalid bez problémov, ale je tam starší človek, ktorý si to tu pamätá a chce niečo zažiť, tak sa zastaví u nás na bufete a na bufete mu dajú povolenie, že tam môžu ísť. Ale ostatní ľudia, je to relaxačná zóna, takže zastaviť pri tabuli, kde máme vybudované parkoviská a nech sa páči sa pekne prejsť. Vy tento areál postupne zveľaďujete. Čo všetko tu môžeme vidieť? Za vami sa napríklad nachádzajú nejaké drevené sochy, tu vedľa je chodník špeciálny. V areáli máme spravený bufet, je pre ľudí na relaxáciu, na oddych, je tu pocitový chodník, prejde si ku skale, ktorú sme tu dali ako takú symboliku, že teda pod ňou je historická baňa, ktorá tu je už od nejakého roku 1800-1900. Na tom sme dali pekných vtákov, je tam straka, je tam síkorka, je tam drozd, srdiečko na fotenie pre zamilovaných alebo nezamilovaných, môže sa vyfotiť, kto chce. Je tu zhruba 100-150 miest na sedenie pre ľudí na oddych, aby keď prídu, mohli si sadnúť, oddychnúť si. A veľmi dôležité pre ľudí sú tu altánky, takže v prípade aj dažďa sa vedia skovať do altánku. Ako vidíme, táto lokalita je prajná aj hubárom. Rastú hríby? Áno, rastú hríby, nerástli. Boli veľmi ľudia sklamaní. Toto je oblasť, kde ľudia úplne ako draci chodia na hríby. Je to dlhá dolina, veľká dolina a ozaj je tu veľa hríbov a rastú pekne. Každý, kto príde za košík, si nájde bez problémov. Práve aj teraz, ako sme, tak každú chvíľku prichádza niekto alebo odchádza. Aj teraz prichádzajú ľudia, čo majú plné košíky. Keďže ste sa zaujímali o väžu a o to, ako to tam funguje, tak vás pozývam. Po krátkej prechádzke sa nachádzame pri protipožiarnej veži. Aké sú jej parametre? Parametre, pekná výška, 32,5 metra, mohla byť aj vyššia, ale kvôli tomu, že v letových dráhach letiska Trenčianskeho nám nepovolili vyššiu, mali sme mať najvyššiu vežu na Slovensku, bol by krásny rozhľad. Sme teda v 32,5 metroch, má 10 poschodí, postavili sme prvú takúto vežu na Slovensku, neviem či v Európe, ale nevidel som, na Slovensku, ktorá je vlastne postavená na základe oceľových prútov, ktoré sú spojené a zošrobované, došponované a uložené sú v dreve, hranoloch, ktorých je vyrobená dráha, žlab a v ňom je uložený ten oceľový prúd. Tým pádom to drevo robí nosnú a tlmiacu jednotku a zase pružnosť zabezpečujú tie oceľové prúty. Takže je 100% isté, že keď budete hore, rozkolíšeme ju asi na 20 cm, ale vydrží to ďalších 100 rokov, sa bude húpať stále len 20 cm. Sú všetky poschodia prístupné pre turistov? 9 poschodí je prístupných pre turistov, 10, keďže sú tam technologické zariadenia, je uzatvorené. Keď sme sa dozvedeli o technických parametroch, tak vás teraz pozývam prejsť si pár schodov, trošku si zafúčať, zadýchať, vyjdeme hore a čo vás bude zaujímať, sa pýtajte po ceste. Na prvom poschodí sme našli naučné tabule. O čom sú? Naučné tabule sú pre ľudí, aby si mohli získať informácie o tom, ako sa kedysi žilo, ako fungovalo sa, ako bola príroda. Na každom poschodí je o niečom inom, o poľovníctve, o prírode, o vtáctve, o vode, o stromoch, o bylinkách. Takže je to naučné. Musia mať návštevníci dobrú fyzickú kondíciu? Nemusia mať dobrú, ale musia byť tak trošku zbehnutí, lebo je to 141 schodov a je to veľa poschodí, vystúpajú vlastne tých 32,5 metra. Keď je tu veľa ľudí, tak sa obchádzajú tí ľudia, tak sa aj zadýchajú. Ale je tu výhoda tá, že na každom poschodí je lavička. Jednotlivé poschodia od seba oddeluje 14 drevených schodov. Výhľady sú veľmi pekné, vidieť od moravskej hranice tým smerom, kde nám rysuje hrebeň moravskú hranicu. Tu máme smer na pohľad smerom na Súču, kde je Krasín vidieť, alebo závadu Trenčiansku Vysielač. Ďalej máme pekný výhľad na Vršatecké podhradie a poďme na úplne ďaleké kopce, ktoré dneska není vidieť. Odtiaľ to vidieť týmto smerom krásne Fatra, Veľký Kriváň,
veľký rozsutec, klak, strážov, homolku, baske a tu napravo inovec. Vy máte pre nás ešte takú kuriozitu, ktorá je bežne neprístupná. Približte nám ju, prosím. Tak, nie kuriozita, ale je to miestnosť na pozorovanie vtáctva a prírody. Je to na 10. poschodí. Kto chce, môže si prenajať a užiť si tam buď slniečko, západ, východ, alebo mesiac, alebo silvestrovský ohnostroj, ktorý je veľmi pekný odtiaľtok, lebo na silvestrovský ohnostroj sa vždy pozeráte takto a tu sa nám pozeráte takto. To ste pekne povedali. A je o návštevu tejto miestnosti záujem? Áno, áno. Dobre, a môžeme ísť. Tak, a teraz sme na 10. poschodí. Toto sa skutočne len tak nevidí, posteľ na vrchu veže. Áno, keď sa pozrite napríklad sem, tak máte krásny pohľad na Drietomskú dolinu a na moravskú hranicu, vrch Machnač, ktorý je hraničný kopec smerom ku Kikule. A keď sa pozriete sem, tak je tu posteľ, lahnete si na ňu, pozeráte sa smerom na Moravu, lahnete si opačným smerom, pozeráte sa smerom na Považie. Takže veľmi pekné zážitky. Ležíte, pozeráte, relaxujete, nabíjate sa energiou z lesa, zo stromov, z prírody a z krásneho prostredia. Aké špecifika musí spĺňať táto väža, aby sme ju mohli volať protipožiarna? Tak väža sa volá protipožiarna väža z dôvodu toho, že sú tu dve termovízne kamery a termovízne kamery je to v podstate ako vyhodnocovanie okolitej teploty v prírode. 7 dní týždni, 365 dní v roku, 24 hodín denne idú kamery, ktoré sú zapnuté a hore nad nami jedna kamera pozerá smerom na tie hory, druhá kamera pozerá na tie hory smerom. Hore sú solárne nabíjačky, ktoré non-stop nabíjajú baterky, ktoré vlastne živia tie kamery a živia systém, ktorý vydá poplach vtedy, keď tá termovízna kamera, teda tepelná kamera, vyhodnocuje, že vzniká požiar. Ona každých pár zlomkov sekundy vyhodnocuje intenzitu toho požiaru. Pokiaľ vy zakúrite ohník, tak vyhodnotí, že to stále rovnaká teplota na jednom mieste, nevyhlási poplach. Ako náhle ten ohník by sa rozrastal a rozrastie sa nad určitú nadstavenú dimenziu, tak vyhlási poplach. U nás sa spustí poplach, automaticky kontaktujeme Hasičský zbor Slovenskej republiky. Oni to majú zakreslené, namonitorované, nastúpané, nachodené. Prídu, uhasia požiar a odchádzajú s úsmevom preč, lebo zavčasu mali zmonitorovaný. Ja za rozhovor ďakujem Igorovi Boledovičovi. Ten chce areál v okolí veže ďalej zveľaďovať. Pribudnú tu napríklad športovíska či rekreačné zariadenia.